Že už posielajú Jaroslava Naďa domov aj Česi. S argumentom, že nechcú, aby Česko v obrannej oblasti zlyhalo rovnako ako Slovensko počas jeho ministrovania. Paní Černochová si jako poradce vzala pana Jaroslava Nadě ze Slovenska, který, jak víme, nese odpovědnost za to, že se téměř rozpadla obranyschopnost Slovenska. Oni dneska nemají ani letadla, takže jim tam lítáme my. Jako, já nechápu, jak někoho, kdo takto doslova zkrachoval jako ministr obrany, jak někoho takového si paní ministrině, mě to děsí, že pán Naď nás vede stejným smerom, ako dopadlo Slovensko. Naši kolegovia majú svätú pravdu. Tento samozvaný bezpečnostný expert daroval nielen systém protivzdušnej obrany S-300, ale aj celú našu stíhaciu letku MIGov na Ukrajinu. A to všetko v čase, keď bola vláda v demisii, takže na vykonávanie zásadných rozhodnutí v zahraničnej politike nemala právo a minister Naď nemal za dané systémy žiadnu porovnateľnú a trvalú náhradu. O tom, že je to zásadné bezpečnostné ohrozenie Slovenska, sa ani nemusíme baviť. Jaro Naď sa pri MIGoch najprv odvolával na analýzu expertov z ministerstva obrany, ktorú odmietol sprístupniť, pričom ombudsman Dobrovodský skonštatoval, že tým Naď porušil zákon. No po 3 mesiacoch, keď sa konečne odhodlal ísť s údajnou analýzou na verejnosť, mohlo celé Slovensko vidieť, že v skutočnosti ide o podivný dokument, pod ktorý sa nikto nepodpísal a nemá s odbornou analýzou darovania MIGov nič spoločné. Jaro Naď proste sprosto klamal, tak ako vždy. Po nástupe na ministerstvo obrany som sa rozhodol na danú analýzu spýtať všetkých odborných sekcií na ministerstve obrany. Výsledok bol presne taký, aký som očakával. Žiadna odborná a oficiálna analýza štátneho orgánu v tak dôležitej veci neexistuje. Dokument, ktorý mával Naď na tlačovke, mu neoficiálne napísal jeho podriadený ako jeho osobný názor, bez zariadenia či registratúrneho čísla. Takže odovzdanie významnej časti našej obranej spôsobilosti v hodnote stoviek miliónov eur nielenže nemala vláda v demisii robiť, keďže išlo o zásadnú otázku zahraničnej politiky, ale bývalý minister Naď k tomu dokonca nemal ani žiadnu oficiálnu analýzu. To je ten odborník. A potom sa nedivme českým kolegom, že Naďa vyháňajú zo svojho ministerstva obrany. Ten človek bez hanby ohrozil bezpečnosť Slovenska, len aby si mohol urobiť fotku s americkým ministrom obrany Austinom.